Sedím na lavičke, pozerám sa na Dunaj. Vedľa mňa si sadne mladý chalam, asi 25-ročný. Vytiahne telefón, urobí pár fotiek a znova sa doň zahlbí. Prsty rýchlo kóžu, lajky, komentáre, príbehy. Sledujem ho asi 5 minút a ani raz nezdvihne oči k rieke. Neodsudzujem ho. Naozaj nie. Pretože ten pocit poznám. Strach, že ti niečo dôležité uniká, ak nie si všade naraz. Volám sa Ján, mám 82 rokov a väčšinu svojho života som strávil snahou byť všade, okrem miesta, kde som v skutočnosti bol. Viete, čo som pochopil príliš neskoro? Život vám neuniká vo veľkých dramatických momentoch. Vytráca sa v tých sekundách, keď sa nepozeráte. Keď ste tu fyzicky, ale myšlienkami kdekoľvek inde, len nie v tomto okamihu. Dovoľte mi rozpovedať vám príbeh. Rok 1989. Mal som 45 rokov. Nežná revolúcia práve obrátila našu krajinu na ruby. Moja manželka Zuzana stála každý večer na námestí Slobody, štrngala kľúčmi spolu s tisíckami ľudí. Pamätám si, ako sa vracala domov s očami plnými ohňa, plná nádeje, viery, že sa všetko zmení. A ja som sa trápil prácou. V rafinérii sa začalo prepúšťanie. Bál som sa, že prídem o miesto. Každý večer, keď sa mi Zuzana snažila rozprávať o tom, čo sa deje na námestí, o ľuďoch, ktorých stretla, o prejavoch, ktoré počula, ja som prikyvoval a premýšľal, či zajtra stihnem dokončiť opravu transformátorovej skrine. Ona hovorila o slobode. Ja som myslel na hypotéku. Teraz, po 37 rokoch, pamätám si ešte tie obavy o prácu? Nie. Ani si nepamätám, či som v tej rafinérii nakoniec zostal, alebo ma predsa len prepustili. Ale pamätám si Zuzanin pohľad v momente, keď pochopila, že ju nepočúvam. Ten okamih sklamania v jej očiach, ten so mnou zostal navždy. Vždy si myslíme, že máme čas. Že dôležité rozhovory môžeme odložiť. Že ľudia, ktorých milujeme, pochopia, že sme zaneprázdnení niečím dôležitým. Ale čas takto nefunguje. V roku 1993 sa Slovensko stalo nezávislým. Môj otec, ktorý prežil vojnu, komunizmus aj rozpad Československa, sedel vo svojom kresle a plakal, keď v rádiu znela hymna. Chcel sa rozprávať. Povedať mi, čo to pre neho znamená, pre človeka, ktorý videl toľko zmien. Povedal som, potom, otec, musím ísť do obchodu, kým nezavrú. Obchod. Ani si nepamätám, čo som tam kúpil. Ale otec zomrel o 3 mesiace neskôr. A ja som nikdy nepočul ten príbeh, ktorý mi chcel povedať. Takto je to s prítomnosťou. Nikdy neviete, ktorý okamih bude posledný. Nedostanete žiadne varovanie. Život vám nepovie, hej, dávaj pozor, toto je dôležité. Na toto si spomenieš o 40 rokov. 23 rokov som pracoval ako elektrikár v Slovenskom národnom divadle. Každý večer prichádzali ľudia na predstavenia a ja som bol v zákulisí. Kontroloval osvetlenie, menil žiarovky, dohliadal na kabeláž. Rutinná práca, nič výnimočné.
Ale bol tam jeden chalan, Martin. Pracoval ako osvetľovač. Pred každým predstavením robil to isté. Stál v ľadisku, keď bolo ešte prázdne, zatvoril oči a počúval ticho. Veľakrát som to videl a myslel som si, čudák. Raz som sa ho spýtal, Martin, čo to robíš? Otvoril oči a usmiel sa. Zapamätávam si. O hodinu tu budú stovky ľudí, hluk, svetla, emócie. Ale toto ticho pred začiatkom, to je len raz. Každý večer je nové ticho. Nechcem ho zmeškať. Vtedy som tomu nerozumel. Zdalo sa mi to čudné. Ale dnes, po rokoch, chápem. Martin vedel niečo, čo som sa ja za celú kariéru nikdy úplne nenaučil. Vedel byť tu. Úplne. Nie na poli. Nie na 80%. Celkom. Martin zomrel na rakovinu. V roku 2008 mal len 52 rokov. Na jeho pohreb prišlo toľko ľudí, že sa nezmestili do kostola. Herci, režiséri, upratovačky, uvádzači, všetci. A každý hovoril to isté. Keď bol Martin s tebou, bol s tebou naozaj. Pozeral sa ti do očí, počúval. Bol prítomný. Sedel som tam a premýšľal. A koľko ľudí príde na môj pohreb? A čo povedia? Ján bol dobrý elektrikár, vždy chodil na čas. Technicky správne, ale prázdne. Mám syna, Tomáša. Teraz má 54 rokov. Keď mal 8, niekedy okolo roku 1980, naučil sa jazdiť na bicykli. Pamätám si, ako ma volal. Oci, pozeraj, idem bez rúk. A ja som za každým povedal, vidím, synček, šikovný si. Bez toho, aby som odtrhol oči od novín. Jazdil po dvore hodinu a pol. Neustále sa obzeral, či sa pozerám. A ja som čítal článok za článkom o udalostiach, na ktoré si dnes ani nespomeniem. Tomáš ma po pár týždňoch prestal volať. O mnoho rokov neskôr, keď sa mu narodil vlastný syn, môj vnuk Adam, som sledoval, ako s ním Tomáš trávi čas. Vždy s telefónom v ruke. Vždy trochu rozptýlený. A chcel som mu povedať, odlož telefón. Pozri sa na svojho syna. Už nikdy nebude taký malý. Ale mlčal som. Pretože aké právo som mal to hovoriť, keď som sa sám na neho nepozeral? Viete, čo je na neprítomnosti najdesivejšie? Ľudia sa prestanú snažiť k vám dostať. Zuzana mi prestala rozprávať o svojich dňoch niekedy v polovici 90. rokov. Nie preto, že by sme sa nemali o čom baviť. Len bola unavená hovoriť do prázdna. Žili sme spolu 52 rokov. Boli sme manželia, delili sme si posteľ, raňajkovali pri jednom stole. Ale keď som k sebe úprimný, chápem. Bol som prítomný možno na 20%. Zomrela pred 3 rokmi. Na mŕtvicu. Rýchlo, lekári povedali, že netrpela. A viete, na čo som myslel, keď som stál pri jej rakve? Nie na veľké momenty. Svadbu, narodenie syna.
Myslel som na tisíce malých chvíľ, keď sa so mnou snažila hovoriť a ja som bol myšlienkami inde. Na tie razy, keď varila moju obľúbenú kapustovú polievku a ja som ju jedol zahlbený do televízie. Na tie večery, keď navrhovala prechádzku k Dunaju a ja som povedal, že som unavený. Na ten výlet do Vysokých Tatier, ktorý sme odkladali na budúci rok, až kým nebolo príliš neskoro. A to najhoršie, ani si nepamätám jej hlas tak jasne, ako by som chcel. Pretože som ho nepočúval dosť pozorne, keď bol ešte pri mne. Toto je lekcia, ktorú chcem odovzdať najmä mladým. Fyzická prítomnosť nemá žiadnu hodnotu bez prítomnosti pozornosti. Môžete sedieť vedľa človeka, byť od neho 1000 kilometrov ďaleko. Môžete stráviť celý deň s rodinou a neuvidieť ani jedného z nich naozaj. A čas sa nevráti. To nie je fráza. To je fakt, ktorý pocítite až vtedy, keď bude príliš neskoro. Často vidím mladé páry v kaviarniach na hlavnom námestí. Sedia oproti sebe, obaja v telefónoch. Mlčia. A mám chuť pristúpiť a povedať: uvedomujete si, čo robíte? Vybrali ste sa stretnúť. Prišli ste na jedno miesto. A teraz sa každý z vás rozpráva s ľuďmi, ktorí tu nie sú. Ale nepristúpim, pretože by to nepochopili. Rovnako ako som to v ich vek nechápal ja. Mám 82 rokov. S najväčšou pravdepodobnosťou mi zostáva pár rokov, možno mesiacov, ak som k sebe úprimný. A keď sa obzriem späť na svoj život, neľutujem peniaze, ktoré som nezarobil. Ani kariéru, ktorú som si nevybudoval. Ani cesty, na ktoré som nešiel. Ľutujem chvíle, v ktorých som nebol. Hoci som v nich bol. Fyzicky. Ľutujem všetky tie razy, keď Zuzana povedala: milujem ťa. A ja som odpovedal: aj ja. Bez toho, aby som prestal robiť to, čo som robil. Ľutujem nedeľné obedy u rodičov, kde som sedel, prikyvoval, ale myslel na prácu. Ľutujem Tomášov bicykel. Ak si z môjho príbehu odnesiete len jednu vec, nech je to táto. Buďte prítomní. Nie na poli. Nie vtedy, keď sa to hodí. Teraz. Keď vám dieťa ukazuje kresbu, pozrite sa na ňu. Naozaj sa pozrite. Nielen povedzte pekné a vráťte sa k telefónu. Keď vám partner rozpráva o svojom dni, počúvajte. Neplánujte, čo poviete na oplátku. Len počúvajte. Keď ste s priateľmi, buďte tam. Odložte telefón. Tie správy počkajú, ale tento večer, ten sa už nikdy nezopakuje. Pretože raz si sadnete na lavičku, tak ako ja teraz, a pochopíte, že veľká časť vášho života vám prešla pomedzi prsty. Nie preto, že by neexistovala, ale preto, že ste v nej neboli. A vrátiť to už nejde. Už nemôžem objať Zuzanu. Nemôžem povedať otcovi, že chcem počuť jeho príbeh. Nemôžem sa pozerať, ako Tomáš jazdí na bicykli. Ale vy môžete. Tí ľudia tu ešte sú. Tie chvíle máte. Práve teraz. Tak v nich buďte. Prosím. Pretože keď budete mať 82 rokov, nikto sa vás nebude pýtať,
koľko lajkov ste nazbierali, alebo akú funkciu ste zastávali. Ale vy sami sa spýtate, bol som tam, keď to bolo dôležité? A ja veľmi dúfam, že vaša odpoveď bude iná než tá moja.